Takže dobrý večer, priatelia. Vítajte na tomto dnešnom stretnutí. Ja si naozaj veľmi vážim to, že ste sem dnes prišli takto večer, napriek tomu, že trošku malé technické problémy. Ešte medzičasom poprosím Vierku, aby mi umožnila zdieľať prezentáciu. Som veľmi rada, keď ste tu na živáku, pretože má to trošku iné čaro a trošku možno inú atmosféru, ako keď sa na to pozeráte zo záznamu. Takže pozdravujem aj tých, čo tu nie sú a budú sa pozerať z toho záznamu, ale myslím si, že o mnoho hodnotnejšie to pre vás bude práve takto. Takže skúsime nazdieľať tú prezentáciu teda a pustíme sa do toho. No výborne. Musíme to teda na celú obrazovku, aby ste to videli. Tak. Asi vidíte, že sa volám Žaneta Mareková, mám tam svoje meno a dnešným večerom vás budem sprevádzať. Hovorím to pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú. Predpokladám, že všetci alebo väčšina z vás už vie, o čom zhruba dnes večer bude reč, pretože ste túto informáciu dostali od človeka, ktorý vás sem pozval. Ale kým vám predstavím tú príležitosť, ktorú, ako vidíte aj v názve mojej prezentácie, ktorá rastie v korunách stromov, tak si dovolím také maličké zamyslenie a budem rada, keď sa budete možno zamýšľať aj trošku spolu so mnou. Určite so mnou budete súhlasiť, že dnešná doba je rýchla, že kde sa pohneme, tak všade po nás chcú, aby sme boli rýchlejší a úplne najrýchlejší. Vývoj ide dopredu. Máme tu nové technológie a ja mám niekedy pocit, ako keby som sa dívala na svet takto z rýchlika vlaku a nevidela všetky krásy toho života, ktoré nám ponúka. A bohužiaľ všetko nasvedčuje aj tomu, že pravdepodobne v blízkej dobe sa na tomto nič nezmení a že všetko bude fungovať viac menej online a hlavne my, teda stredná a staršia generácia, sa s tým možno trošku ťažšie stotožňujeme, ale asi jednoducho nemáme na výber. A máme tu na jednej strane takú tú rýchlu dobu, ten pokrok, vývoj, ale na druhej strane si ja u ľudí čoraz častejšie všímam, že túžia trochu spomaliť. Trochu sa zastaviť, trochu sa vrátiť do tých čias, kedy sme skutočne žili a kedy to bolo o takom tom pokoji, o tej príjemnej atmosfére a o tom, že človek si ten život mohol dovoliť užiť alebo zažiť, nielen ho prežiť. A mladá generácia to zrejme tak celkom nevníma, pretože oni sa už do tejto rýchlej doby, pretechnizovanej doby narodili. Ale čo si mladí ľudia začínajú všímať, a viem to aj od svojich detí, tak to je to, že niečo nie je v poriadku. Niečo nie je v poriadku s našou prírodou, niečo nie je v poriadku s našimi potravinami, so vzduchom, s vodou, s pôdou. A možno práve preto vznikla myšlienka sadiť stromy. Pretože bez týchto stromov, bez lesov, ľudstvo nedokáže prežiť. Lesy sú totiž domovom pre zvieratka, pre hmyz, pre rastlinky a ich likvidáciou si prakticky likvidujeme ten život sám. Ja tu možno trošku odbočím, nechcem byť dlhá, ale toto mi dnes prišlo pred oči. Vyskočil na mňa článok, v ktorom sa jeden nemenovaný reportér zo Sky News z Austrálie vyjadroval na adresu mladých ľudí a kritizoval ich za to, že demonštrujú za klímu, že je tu globálne otepľovanie, že predošlé generácie zničili klímu a to súvisí aj s tým, čo som hovorila na začiatku, že tá doba je pretechnizovaná a práve tieto technologické a výrobné procesy, používanie mobilov, televízií, pomaly už aj na toaletách, všade ich máme, všakovaké dopravné prostriedky, enormné množstvo zbytočných spotrebných tovarov, častá výmena oblečenia, aby sme boli trendy, elektronické hráčky, osvetlenie, sociálne siete fungujú 24 hodín denne, mestá veľké sú osvetlené reklamnými pútačmi.
klimatizáciu máme už prakticky v každej domácnosti. A toto všetko znečisťuje životné prostredie. A teda myslím si, že zvaliť vinu na staršiu generáciu, ktorá možno chodila kedysi ešte aj peši, šaty sme vyhadzovali, až keď boli celkom slušne obnosené, šetrili sme vodou, šetrili sme elektrinou. Nemali sme počítače ani mobily, pracovali sme viac rukami, nechodili sme do fast foodov a nedávali si jedlo baliť do milióna plastových obalov. Nič také nebolo. Knihy sme čítali v papierovej podobe a nie v tabletoch, ako to robia dneska mladí. Čiže asi celkom nebude fér obviňovať predošlé generácie z toho, čo sa dnes s klímou deje. Takže to len na margo toho, aby ste si trošku urobili vlastný názor, ale ja tu nechcem posudzovať ani predošlé generácie, ani súčasnú, pretože ja si nemyslím, že to je chyba generácií a už vôbec nie je chyba nejakých ľudí žijúcich v danej dobe. Ja si myslím, že je to v podstate tým, ako sa vyvíjame a ako ľudstvo ide dopredu. A preto si myslím, že nie je celkom podstatou toho, aby sme hľadali vinníka za to, čo sa dnes deje s našou planetou, ale skôr, aby sme hľadali tie riešenia. A myslím si, že my sme v našom projekte toto riešenie našli. Myšlienka vysadiť miliardu stromov zároveň asi nadväzuje na to, o čom som hovorila na začiatku, a teda na nejakú tú potrebu trošku sa zastaviť. Ale keďže spoločnosť je bohužiaľ nastavená tak, že my nemôžeme existovať aj bez tých lesov, ale ani bez peňazí, tak bolo potrebné trošku uvažovať aj týmto smerom. To znamená uvažovať tak, aby sa spojila zmysluplná činnosť s nejakou zárobkovou činnosťou. A tak vlastne vznikol tento ekobiznisový projekt My Trees, ktorého cieľom je vytvoriť najväčšiu environmentálne zmýšľajúcu komunitu na svete, vytvoriť projekt, ktorý túto komunitu bude živiť a bude naplňať vlastne všetky atribúty etického a zároveň spoločensky zodpovedného podnikania. A ja si myslím, že sa nám toto celkom podarilo. A čo je ešte úžasnejšie, to je to, že tento projekt je určený naozaj pre každého. A keď poviem pre každého, tak tým naozaj myslím pre každého, a to bez ohľadu na náš vek, na naše sociálne prostredie, z ktorého pochádzame, na našu finančnú situáciu, na naše vierovyznanie, na naše zmýšľanie o živote. Takže verím, že so mnou asi budete súhlasiť, že vôbec nie je dôležité, kto do tohto projektu príde, ale pochopíte to, až keď vám vysvetlím, o čom tento projekt je. Mimochodom, keď sa moji kolegovia dneska dozvedeli, že budem robiť prezentáciu ja, tak ma hneď kontaktovali a hovorili mi, prosím ťa, mohla by si sa viac zamerať dnes na to, lebo tam mám takého a takého človeka. A druhá kolegyňa, mohla by si sa viac zamerať na toto, lebo ja tam budem mať takého človeka. A tak som rozmýšľala, že teda ako uchopiť vôbec túto prezentáciu, aby som pokryla tieto požiadavky, ktoré sa tu na mňa zosypali. A keďže netuším, aké spektrum ľudí tu dnes mám, je nás tu 40, tak prosím, buďte trpezliví, kým sa dostanem k tej vašej príležitosti, ktorá predpokladám, že tu záznie bez ohľadu na to, či ste z tej alebo onej skupiny ľudí. Či už ste mamička na materskej, či už ste veľký biznismen, či ste mladý človek stredného veku, alebo dokonca človek tesne pred dôchodkom. Pre vás všetkých je tento projekt určený. Takže poďme k samotnému projektu a trošku si o ňom porozprávajme. Celý ten nápad so stromami sa zrodil ešte v roku 2015 a v roku 2018 sa už začal schmotňovať do nejakej reálnej podoby. A na začiatku tej našej cesty pri hľadaní vhodných oblastí pre realizáciu takéhoto stromového projektu stála agentúra Czech Trade. Je to v podstate česká vládna proexportná agentúra, ktorá vyhľadáva podnikateľské príležitosti v zahraničí a ktorá nám pomohla s nájdením pozemkov práve v Kolumbii. Prečo Kolumbia? Boli tam ideálne rovníkové podmienky na pestovanie rýchlo rastúcich drevín, je tam 5 až 6 krát viac zrážok, ten cyklus drevín je 7 až 12 ročný a hlavne mohli sme tam tú pôdu vlastniť. Takže
v roku 2018 prví odvážlivci zainvestovali do pozemkov v kolumbijskej Vičade, kde kúpili takmer 1000 hektárov pôdy, na ktorej dnes tieto stromy už viac ako 5,5 roka pestujeme. A našu komunitu dnes tvorí viac ako 9000 členov. Sú to prevažne Češi a Slováci, alebo my si hovoríme Čechoslováci, a sme tu z nejakých 76 krajín sveta a neustále sa náš počet a počet krajín, ktoré zapájame do projektu, rozširuje. Naša farma El Morichal, ktorá vyzerala predtým takto, ako vidíte tu vľavo dole, v podstate ako neúrodná savana, dnes vyzerá tak, ako vidíte vpravo hore. Čiže je osádzaná stromami, sadíme a pestujeme Eucalyptus pelita. Sú to stromy, ktoré v týchto klimatických podmienkach dokážu, ako ste videli na predošlom slajde, vyrásť v horizonte nejakých 7 až 15 rokov do takej podoby, aby drevo z týchto stromov bolo zaujímavé pre rôzne oblasti priemyselného spracovania. Od energetiky cez výrobu papiera až po nábytkársky priemysel. Len tak mimochodom poviem, že drevársky priemysel je tretí najväčší komoditný biznis na svete. A pre nás je to taká trochu záruka toho, že sme asi vstúpili do celkom zaujímavého a správneho segmentu. Takže my sa budeme snažiť naďalej skupovať a skupujeme pozemky v Latinskej Amerike, konkrétne tieto neúrodné savany, kde nič nerastie mimochodom, a teda osádzame pôdu, ktorá by inak nemala žiadne využitie. A meníme ju na takéto zelené koridory. Vďaka tomu v tejto krajine aj meníme mikroklímu a oživujeme ju tak, ako to vidíte na tomto obrázku. Našim cieľom okrem samotného sadenia stromov je v podstate nahradiť drevnú hmotu z natívnych, teda prírodzených lesov, už existujúcich starých lesov, a poskytnúť priemyslu nejakú tú alternatívnu rýchlu drevnú hmotu a kvalitné drevo, ktoré pestujeme s certifikátom FSC. Poprosím, aby si niekto vypol mikrofón. Žigmund. Ďakujem. A naše stromy dokážu vyrásť naozaj veľmi rýchlo. Tu, kde vidíme zakladateľa tohto projektu na tomto obrázku vpravo dole, Jaroslava Pilného, tak toto je eukalyptus po nejakých 4 mesiacoch od výsadby. Čiže vidíte, že má zhruba 1,20 m až 1,50 m za púhe 4 mesiace. Za nejakých 30 mesiacov dokáže vyrásť do výšky nejakých 8 metrov. Celkom vhodné asi bude povedať aj to, a to som našla dnes na Forbese, určite poznáte Forbes, časopis alebo stránku, že ak chceme ochrániť svoje portfólio pred infláciou a pred vojnou, čo je teda otázka súčasnej doby, tak dobrou alternatívou sú práve komodity. Komodity totiž dokážu rásť aj v časoch krízy a to je vlastnosť, pre ktorú ju vyhľadávajú investori. Tie komodity sa zväčša vraj vyvíjajú opačným smerom ako akciové a dlhopisové trhy. Takže tak povediať, zviesť sa na raste komoditného trhu sa dá aj nákupom akcií komoditných spoločností, čo je tiež jedna z možností v našom projekte. Je tiež celkom dobre známou skutočnosťou aj fakt, že od začiatku roku 1900 lesné hospodárstvo ako trieda aktív trvalo prekonávalo väčšinu akcií, dlhopisov a dokonca aj terminovaných a bankových vkladov. Takže to len, aby ste vedeli, že do akého naozaj zaujímavého biznisu a do akej zaujímavej oblasti sme sa to vlastne pustili. Ja si dovolím povedať, že autori nápadu sádiť stromy boli v správnom čase na správnom mieste, aj keď v tej dobe pravdepodobne ani netušili, že čo veľké sa tu podarí. A okrem správnej krajiny, ktorá mimochodom podporuje náš biznis prostredníctvom vládneho programu ProColombia, sme tu našli aj skvelého partnera, spoločnosť Inverbosques, ktorá sa na tvári miesta, teda v Kolumbii, o naše stromy stará prakticky od vypestovania sadeničky cez prípravu pôdy, výsadbu a samotnú starostlivosť. A
tento partner rozvíja túto činnosť už od roku 2008. Vo Výčade má obrovskú lesnú škôlku, obhospodaruje tam asi 12 000 hektárov lesov, vrátane teda aj našej farmy El Moričau. A tento partner je pre nás v tejto chvíli celkom kľúčovým partnerom, nielen preto, že sa stará o naše farmy, ale aj preto, že vďaka ceste, ktorú už oni vyšľapali pred nami, sa môžeme pridať do niečoho, čo je veľkou témou dnešnej doby. A tou témou je uhlíková neutralita. Neviem, či ste o tejto téme počuli, ale trošku si o tom porozprávame. My sa totižto spolu s Inverboskes stávame lídrami na ceste k znižovaniu uhlíkovej stopy a tento náš projekt sa začína orientovať na kompenzovanie už vytvorenej uhlíkovej stopy prostredníctvom výsadby stromov. A vďaka tejto spomínanej spoločnosti Inverboskes my disponujeme medzinárodným certifikátom. Ten certifikát sa volá Golden Standard for the Global Goals. A tento certifikát nás oprávňuje obchodovať s uhlíkovými kreditmi na povinných aj nepovinných burzách kdekoľvek na svete, čo nám prakticky otvára dvere k celkom mimoriadnemu biznisu, do ktorého sa môže zapojiť skutočne každý, kto sa rozhodne s nami pestovať stromy. A to už od minimálnych vkladov. O tom si povieme neskôr. Primárnym nápadom nášho projektu bolo pestovať stromy pre energetiku v 7-ročnom cykle. To nám totiž pripadalo ako celkom krátka doba, popri tom, keď si pomyslíme, ako dlho rastú stromy v našich podmienkach európskych, je to niekde na úrovni okolo 100 až 150 rokov, tak tých 7 rokov je celkom krátky čas na to, aby sa nám nejaká tá investícia do stromov vrátila. A tá energetika, to je v podstate, dá sa povedať, veľmi rýchly proces návratu. A cena dreva na trhu, aj tejto štiepky, keď sme sa na to ešte dívali cez optiku práve tohto nápadu, bola niekde na úrovni okolo 10 alebo 11% lomeno rok, čo je teda celkom krásne číslo a ja si myslím, že ten vývoj cien dreva na trhu bude ešte zaujímavý. A toto bolo pre mnohých z nás, ktorí sme do projektu vstúpili, asi celkom dobrý dôvod a argument na čo, prečo sa pustiť práve do nakupovania stromov. Ale vďaka našim partnerom, ktorých som tu už spomínala, Inverboskes, ktorí obhospodarujú tých 12 000 hektárov, ktorí sa píšia týmto certifikátom, bol tento náš projekt povýšený na niečo o mnoho väčšie, o mnoho hodnotnejšie a o mnoho zmysluplnejšie. Takže dá sa povedať, že v tejto chvíli nastúpime na novú cestu, ktorá, ak sa bude vyvíjať podľa predpokladov trhu, tak nám bude prinášať mnohonásobne vyššie zisky, než si možno dnes vieme predstaviť. Keď som si študovala informácie o tomto uhlíkovom biznise, tak som zistila, že to vôbec nie je žiadna novinka a že mnoho firiem už na cestu tzv. Mazania uhlíkovej stopy, ten pojem ste určite počuli, nastúpila už dávnejšie a sú to firmy, ktoré sa stávajú zodpovednými a uhlíkovo neutrálnymi podnikateľmi. A toto je presne téma, ktorá sa onedlho začne týkať každej jednej firmy, každej jednej spoločnosti, továrne, prevádzky, všetkých obchodných reťazcov a napokon možno aj jednotlivcov. A ako príklad by som mohla uviesť aj celosvetovo známu spoločnosť Google, ale to si viete nájsť aj sami, ktorá ako jedna z prvých vymazala svoju uhlíkovú stopu až do roku jej samotného založenia, čiže do roku 2007. Ale aby sme nechodili príliš ďaleko, tak tu som vám vybrala spoločnosť, ktorá sa k takémuto kroku zaviazala u nás doma, čiže spoločnosť Velux, je to výrobca okien. Takže tu si môžete prečítať, že táto skupina chce dosiahnuť uhlíkovú neutralitu do roku 2030 a v roku 2041 chce dokonca eliminovať celú históriu svojej uhlíkovej stopy. Takže v priebehu nasledujúcich 20 rokov sa táto firma zaviazala, že bude investovať do projektov v oblasti ochrany lesov a biodiverzity. Čo je teda napríklad aj náš projekt.
Oni si vypočítali, že za celé obdobie ich existencie do roku 2041 vypustia do ovzdušia 5,6 milióna tón CO2. A investície do ochrany a výsadby lesov im dávajú najväčší zmysel. Z pohľadu environmentálneho, ale aj z pohľadu nákladov. Takže takto sa vyjadril manažér pre verejné záležitosti pre Českú republiku a pre Slovensko Ondřej Boreš. Takže takýchto spoločností tu budeme mať o chvíľu podstatne viac. Ale aby sme si tu nehovorili len rozprávky, tak určite to skúsim podložiť aj nejakými číslami. Zoberiem si za príklad samú seba, ale najprv vysvetlím vlastne, čo to je ten pojem carbon credit alebo uhlíkový kredit, ktorý som tu už niekoľkokrát spomenula. Na pomoc som si vzala Wikipédiu, takže toto je pojem z Wikipédie, že teda uhlíkový kredit je povolenie, ktoré umožňuje spoločnosti, ktorá je jeho držiteľom, emitovať, čiže vypúšťať určité množstvo oxidu uhličitého alebo iných skleníkových plynov do ovzdušia. A jeden kredit umožňuje emisiu hmoty rovnajúcej sa 1 tone oxidu uhličitého. Tak, teraz si to poďme trošku preložiť na drobné, lebo pravdepodobne nie všetci celkom rozumieme, čo to znamená. Takže ako som vravela, vezme si za príklad samú seba. Povedali sme si, že tu pestujeme stromy, ktoré budú emitovať okrem, alebo budú prinášať okrem samotnej drevnej hmoty, ktorú chceme ponúknuť na priemyselné spracovanie, aby sme mimochodom ochránili teda naše prirodzené lesy pred výrubom, pretože mám za to, že je lepšie použiť na výrobu, povedzme, toaletného papiera nejaký 7-ročný eukalyptus, než nejakú 150-ročnú kanadskú borovicu. Takže sadením stromov vlastne prinášame do priemyslu nejakú alternatívnu drevnú hmotu, ktorá vyrastie rýchlo. Je to kvalitné drevo, zaujímavé pre všetky oblasti priemyselného spracovania, ale popri tom, ako budeme čakať na to, kým ten stromček dorastie do požadovanej veľkosti, naberie požadované množstvo drevnej hmoty, tak dovtedy vieme vlastne my ešte nejakým spôsobom z tých stromčekov vyťažiť ďalší príjem. A to práve vo forme tých uhlíkových kreditov. Na neutralizáciu 1 tony CO2 ročne potrebujeme zhruba našich stromov Eucalyptus pelita. Takto to certifikačná spoločnosť ohodnotila, že 20 eukalyptov zhruba od 3. roku veku dokáže pohltiť 1 tonu CO2. Pričom tá 1 tona CO2 zodpovedá na trhu 1 karbónovému kreditu. Čiže ak ja za 3 roky, čo som tu, som si už nastradala alebo nakúpila okolo 1000 stromov, zaokrúhlim, že mám 1000 stromov, tak vlastne disponujem 50 karbon kreditmi, lebo 1000 deleno 20 je 1 kredit, čiže dokopy mám 50 karbonových kreditov. A tie, keď premením na peniažky, tak ich premením tak, že si vezmem v podstate tabuľku, ktorá, neviem, či to mám na ďalšom slajde, áno, ktorú nám umožňuje napríklad stránka carboncredits.com si pozrieť, kde máme ceny uhlíkových kreditov na burzách celého sveta. Pravdepodobne nás, keďže sme v Južnej Amerike, sa bude týkať kalifornská burza, ktorá momentálne, je to z dnešného dňa, dneska som to stiahla, má hodnotu $29. Ale keď sa pozrieme na burzy Európskej únie, tak tam sme až niekde na úrovni 80 eur. Takže ak sa vrátim naspäť a vlastním 1000 stromov, vysadila som 1000 stromov, čo je mimochodom zhruba 1 hektár. A cena tých mojich kreditov bude mať hodnotu $29, tak ja dokážem generovať pasívny príjem len preto, že niekde moje stromy rastú nejakých $1450 za rok. Hej? Aktuálna cena na tej kalifornskej burze. Ale predpokladaný vývoj cien je podstatne vyšší a bude sa pohybovať pravdepodobne až niekde okolo 100 eur a možno aj viac, uvidíme, ale ten predpoklad je momentálne zhruba taký. Čiže ak by napríklad tá cena bola $50, tak ročne mi to prinesie 2500 do vrecka.
ak by to bolo $100, tak dokonca až $5,000 za rok. To, že ja budem nakupovať stromy ďalej, je viac než isté. Takže počet tých karbonových kreditov mi bude narastať a tým pádom bude narastať aj môj pasívny príjem. Takže prečo som hovorila, že tento projekt je zaujímavý pre všetky vekové kategórie? Pretože pre mňa vo veku cca Husákové deti, blížim sa k 50-ke, tak už pomaly začínam rozmýšľať nad tým, ako budem fungovať v dôchodku, pretože nemám istotu, že štát mi ten dôchodok v takej forme, v akej ho dneska poznáme, vôbec ešte o nejakých 20 rokov bude schopný poskytovať. To isté platí pre mamičky na materskej, ktoré prichádzajú do projektu nielen z toho dôvodu, že chcú zachovať pre svoje deti a pre budúcu generáciu stromy, ktoré sú nevyhnutné pre život, ale takisto týmto spôsobom dokáže pre to dieťa vytvoriť nejaké zázemie a nejaký štart do života. No a keď sa na to pozrieme, tak v podstate pre mňa fascinujúce na tomto projekte je to, že ja vôbec nepotrebujem rozumieť ani problematike uhlíkových kreditov, ani burze, ani nemusím vedieť, ako to celé funguje. A jednoducho mi stačí, že som súčasťou tohto projektu a tým pádom mi stačí nakupovať stromy a viem, že ak mám určitý počet stromov, tak mi to prinesie taký alebo onaký zisk do mojej peňaženky. A nepotrebujem na to vlastne pohnúť ani prstom, pretože celý tento príjem mi bude chodiť na moju peňaženku a o všetko sa skrátka postará naša firma. Neviem, či máme ísť ešte do detailov, trošku sme na začiatku stratili čas, aby ste pochopili, že ako sa nás všetkých táto problematika dotýka a existuje niekoľko stránok s uhlíkovou kalkulačkou, s karbonovou kalkulačkou, kde si viete vypočítať aj už svoju vlastnú uhlíkovú stopu. Nie je to úplne presné, ale na také účely toho, aby sme si aspoň trošku ukázali, ako to funguje, tak otvorím túto kalkulačku. Ja som to už tu raz ukazovala a zistila som, že teda najrýchlejšie a najmenej údajov zadávame pri aute. Takže len tak narýchlo tu nahádžem svoje autičko. Aké mám auto? Suzuki, tu je SX4, 1.6. Čiže keď najazdím 10 000 kilometrov do roka, tak mi to ukázalo, že pohltím alebo vypustím do ovzdušia 1,88 tony CO2. Čiže ak by som túto uhlíkovú stopu chcela kompenzovať, tak by som potrebovala na to približne 38 stromov. Hej, a takto si tam môžete na tej kalkulačke vypočítať, keď niekam cestujete alebo keď používate nejaké spotrebiče a tak ďalej. Takže tá kalkulačka je naozaj veľmi zaujímavá. No a možno si teraz poviete, zlaté moje dievča, čo ak tento biznis nepôjde tak, ako nám tu ty básniš, ako nám tu ty predpokladáš, čo ak sa to takto nebude vyvíjať, čo ak to pôjde smerom nadol a nie smerom nahor. No samozrejme, že toto sa môže stať. A ja by som ten biznis možno trošku prirovnala k Bitcoinu, pretože aj vtedy ľudia nevedeli, čo ich čaká, boli nedôverčiví, nevedeli, o čom to je, ako sa to celé bude vyvíjať na začiatku. Ale tí, čo zariskovali, tak napokon to neoľutovali, pretože na tom celkom slušne zarobili. A tí, čo sa toho risku báli, tak tí si dnes búchajú hlavu o múr, mimochodom patrím medzi nich. Len taký malý rozdiel medzi tým Bitcoinom a kreditom je v tom, alebo ja v tom vidím ten rozdiel, že v blízkej dobe firmy budú povinné okrem finančných reportov robiť aj reporty tzv. Nefinančné. To znamená, že budú musieť podávať správy o tom, aký dopad má ich spoločnosť na životné prostredie, na ľudské práva, na sociálne štandardy a rôzne riziká, ktoré súvisia s udržateľnosťou.
Je to tzv. ESG reporting a túto povinnosť nám budú ukladať jednotlivé krajiny, respektíve Európska únia. Čiže tu vidím väčší potenciál v tom, že tento biznis, či chceme alebo nechceme, jednoducho pravdepodobne bude musieť fungovať. Tá plánovaná povinnosť realizovať túto vlastnú ESG stratégiu a spracovávať tento nefinančný reporting bude vyplývať už od roku 2025 a bude sa týkať veľkých spoločností s počtom zamestnancov nad 500. Od roku 2026 sa to bude týkať spoločností s minimálne 250 zamestnancami a zároveň tá firma, ak bude mať obrat minimálne 40 miliónov eur, a od roku 2027 sa táto povinnosť bude týkať už aj malých a stredných podnikateľov. Takže asi sa tomu nevyhneme a budeme musieť s tým niečo robiť. Ale pokojne sa môže stať, že svet zistí, že sa vybral zlým smerom a že celý tento biznis s uhlíkovými kreditmi a celá táto záležitosť je nejaký krok vedľa, ale pre nás to nič nebude znamenať, pretože my sme vlastníci stromov a rozhodli sme sa primárne pestovať drevo pre priemyselné spracovanie, takže my sa k tej pôvodnej myšlienke vždy vieme vrátiť a drevo jednoducho zobchodovať ako komoditu. Potenciál našich fariem dnes je okolo 2,2 milióna stromov na skoro 2090 hektárov. 1000 hektárov tvorí naša farma El Moričal, na ktorej pestujeme rýchlo rastúce dreviny, a ďalších 1200 hektárov tvorí druhý náš projekt Little Bohemia, o ktorom dneska rozprávať nebudem, ale je to projekt malých vlastných fariem, do ktorých sa pustili niektorí aj tu prítomní podnikatelia, pretože v tom vidia obrovskú príležitosť. Nielen v pestovaní, povedzme, eukalyptov, ale aj ďalších plodín, ako sú napríklad kešu orechy, ktoré sme mimochodom aj my vysadili na nejakých 10 hektárov a uvidíme, čo nám to prinesie. Veď kešu má každý rád. Takže ešte sa vrátim sem. Možno je na mieste ešte povedať, že vlastne tieto naše stromy naozaj rastú veľmi rýchlo a každý rok naberajú zhruba 25 až 30 kubíkov drevnej hmoty na hektár. A pre nás to znamená, že aj keby ten uhlíkový biznis klesol pod nejakú úroveň hodnoty toho jedného uhlíkového kreditu, ktorý sme tam pozreli, že na kalifornskej burze je na úrovni $29, tak skrátka sa vraciame k tomu pôvodnému zámeru. A keďže sme pôvodne mali nastavený cyklus na 7 rokov, aby sme dokázali generovať ten príjem čo najskôr, a boli sme zameraní na to, že budeme to drevo pestovať pre energetiku, teda na štiepku, ale pokiaľ tie stromy necháme rásť o čosi dlhšie, tak už v rámci naberania tej drevnej hmoty budeme zaujímavejší aj pre nejaké iné oblasti priemyselného spracovania, že na výrobu, ja neviem, nejakých okien, dverí, podlah, dosiek a podobne. Samozrejme, týka sa to aj papierenského priemyslu. Čiže hodnota toho nášho dreva sa vlastne tým, ako stromy rastú, neustále navyšuje a v čase ho pravdepodobne budeme vedieť zhodnotiť s oveľa väčším ziskom, než sme pôvodne plánovali pri štiepke. A toto je presne tá vec, ktorá mňa na tomto projekte baví, pretože nech sa na to pozriem z akéhokoľvek pohľadu, a nech sa čokoľvek deje, či už na trhu, kríza, vojna, uhlíkové kredity pôjdu, nepôjdu, tak my v podstate o svoje peniaze neprichádzame, pretože neustále ich dokážeme nejakým spôsobom v rámci tohto priemyselného odvetvia zhodnotiť. Takou ďalšou pridanou hodnotou, to teraz sa budem možno prihovárať zase s príležitosťou pre tie mamičky a pre tých ľudí, ktorí sa pozerajú skôr na tú ekostránku a tú sociálnu stránku, tak tou ďalšou pridanou hodnotou je, že my v podstate s každým zasadeným stromom robíme svet lepší. Ako viete, naše stromy nielen produkujú kyslík, ale dokážu absorbovať CO2. To, že ich sadíme na neúrodných savanách, znamená, že paradoxne nimi zúrodňujeme tú pôdu, vytvárame priestor pre faunu a flóru,
keď si nájdete niekde na internete alebo požiadate človeka, ktorý vás sem pozval o videjko, že naozaj v tých našich prvých lesoch už sú aj nejaké zvieratká a hmyz, tak je to úžasné. A zároveň vytvárame nové pracovné miesta, pretože na tých farmách musí niekto pracovať. Takže z pôvodných 300 zamestnancov Inverboskes už dnes myslím si, že je tam okolo 550. Takže ďalší ľudia budú do tejto oblasti prichádzať za prácou a myslím si, že to je fantastické. Takže asi nám už do dnešnej prednášky toho príliš veľa nevojde, ale každopádne, ak vás táto téma aspoň trochu zaujala a oslovila, tak určite neváhajte kontaktovať človeka, ktorý vás sem dnes pozval, alebo vám zaslal záznam a vyžiadajte si vstupenku medzi nás. Je to takýto link, hodnota tej vstupenky, aby ste mohli, povedzme, začať svoje vlastné podnikanie, alebo aby ste mohli začať tvoriť pasívny príjem tým, že budete spolu s nami sadiť stromy, je naozaj minimálna. Začať sa tu dá tvoriť si také nejaké svoje stromové portfólio už od $20 a to si myslím, že je celkom zadarmo. A navyše v tej cene dostanete svoj prvý certifikovaný stromček. A keďže ste vydržali do konca, tak mám pre vás aj jeden darček. A ten darček spočíva v tom, že každý, kto sa k nám pridá do konca tohto mesiaca, čiže do 31., čo bude v útorok, budúci týždeň, tak máte možnosť získať od nás stromčeky z výsadby roku 2022 navyše zdarma. Konkrétne sú to stromy v $500 balíčku, kde za normálnych okolností máme 31 stromčekov, ale v týchto dňoch vám k nim pribalíme ešte 8 stromov naviac. A čo to pre vás znamená? Znamená to pre vás toľko, že výsadba roku 2022 svoje prvé výnosy z carbon kreditov dostanete už v roku 2025 a namiesto 1,55 kreditu, ktorá by zodpovedala 31 stromom, získate 1,95 kreditu. Takže spolu s vašim prvým stromčekom, ktorým vás vpustíme medzi nás do našej komunity, budete mať už svoje prvé 2 uhlíkové kredity. Do mojich 50 je ešte ďaleko, ale mne to trvalo 3 roky. Takže úplne v pohodičke si môžete to svoje portfólio pomaličky začať tvoriť aj vy. Takže toľko dárček od nás. No a na záver už poviem len toľko. V našej komunite je naozaj veľmi obľúbená veta, že u nás peniaze rastú na stromoch. A ja si myslím, že doslova na tých stromoch rastú. Hlavne teraz, keď sme sa pustili teda do tých kreditov. Takže verím, že nám pomôžete nejakým spôsobom zlepšovať svet tým, že budeme spoločne sadiť stromy. Sadíme tieto stromy nielen v komerčnej zóne v Kolumbii, ale sadíme ich aj doma u nás v Čechách a na Slovensku vďaka nášmu nadačnému fondu. Ale o tom si povieme niekedy inokedy. Alebo vám o tom povedia ľudia, ktorí vás sem dnes pozvali, pretože dnes už na to naozaj nie je priestor. A dnes som potrebovala možno trošku osloviť viac skupinu ľudí, ktorých zaujíma práve téma uhlíkových kreditov. A verím, že ešte teraz oslovíte človeka, ktorý vás sem pozval, aby ste dostali trošku viac informácií a aby ste dostali ten link, ktorý som tam ukázala a svojím prvým stromčekom sa stali súčasťou našej stromáckej komunity. Takže ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte krásny zvyšok večera.